Dobré ráno, je ráno. Dňa výletu. 6:37. Ja žijem. Spal som v hamake. Kurva, je s takou robotou toto. Spal som v hamake. Celú noc som uploadoval posrané 4 videá Kurník Šopa. Jedna powerbanka 15%, druhá 63%. Zostalo tak. No dobre. Noc bola katastrofálna, lebo jednak keď som prichádzal, tak som natrafil na túlavého psíka, ktorý tam spal. Pardon, tak som sa mu poprihováral. A keď badal, že odchádzam, tak ako neštekal nič, ostal tam. Potom v noci hulákali tam tie pastierské psy. Najprv som nevedel, či to ku mne nepribližuje, tak som bol v strehu. Akože či nepostupujú ku mne, že ma zavetrili a idú sem. Našťastie nie. Potom, myslím, o 2:30 v noci volá, čo tu lozilo. Ale štýlom, že no lozilo. Pohlo sa tam niečo a bolo to ticho. Reku, až to je medveď, Kurník Šopa ma pozoruje, tak zas som nespal, asi pol hodinu som tu bol v strehu. Aj som z hamaky vylezol. Aj som tam svietil, nechce zase moc svietiť, na seba upozorňovať. Potom som si ľahol naspäť, zase som bol v strehu, medzi tým som zaspal. Neprišlo ma zožrať nič, našťastie. A prísam Bohu, je tu jeden komár. Je tu jeden jediný komár a ten ma otravoval celú noc. Viete, lebo keď ma sadne volať na hlavu a keď ste ospatí, ochrápaní, než ho vy čapnete, tak on uletí. Tak celú noc robil len to, že sadol a ja takto. A sadol a ja takto. Kurník Šopa. No prísam Bohu, jeden jediný tu bol. Takže noc bola totálne na hovno. Nám to chutí stopovať a po hodine, keď ma nikto nezoberie, tak kúpim listok do mesta Ploešti, to je asi tak 4 hodiny vlakom. Aj tu dole za Pohorím. Pretože ja sa tu nemienim nechať zožrať. A okrem toho, čo vidíte, ja vám to môžem ukázať. No však keď už to mám takto, Daniel, takýmto ukáž, pozri sa. Takto som si tu uviazal hamaku. Troška som to tu prečistil. Tu je drevo, tam som dal troška konárov. Čo je s takou robotou? Tu som dal bohatstvo konáre. Nie takto, Kurník Šopa! Ja viem, že to je máličko, že keby som chcel dobrú ochranu okolo seba, tak by som si musel spraviť tzv. Bomu. Čiže tie konáre by tu museli byť všade kolom dokola. Že keby chcel niečo prísť, aby to zašuchotalo cez tie konáre, aby ma to prebralo. No. A akože signál tu bol, ježiš, 4 paličky, 4G plus pokrytie a prenosová rýchlosť do 3 MB za sekundu, tak neviem, no katastrofa. No nevadí, že už videá sú tam našťastie. No, piče zase rosa, ste páne, hmla bola v noci, ako sme veci všetky na vlhnu, no ako spacák, čo spím. Volá, čo tu už plechotalo, ja neviem, asi zrovna tu žije nejaký oný vidra, alebo ja neviem čo. Ondatra. Strmí nás zase do piče, koľko metra pol, kurva. Voda hnedá. Frasa je s takou robotou. Kurva. Vôbec tu nemá chuť sa zdržiavať, vôbec. Nehulákajte tam. Radšej medvede odháňajte, čo sem chodia, ak sem chodia. Asi sem chodia. Jeden záznam som vymazal, ak som nadával na neschopných idiotov.
v nemenovanej firme, že? No. Pretože ešte mi jednu časť ešte mi znova tam dalo, že treba douploadovať 20% či 30%, ani neviem, a no, skoro ma to trafil šlak. Celú noc to išlo. Čo celú noc? Od nejaké 6. večera? Od tej pizzerie? Od 18. Čiže 12 hodín uploadu a on je necelých 100 GB. Preboha, to koľko to vychádza v priemere? No strašné bolo, čo typujem, že 2 razy to seklo, prvý raz tam pizzerii, neviem prečo. To už som z prvej časti mal skoro všetko vyuploadované, zase ma to drblo na voľakých 20%. Teraz toto je tú 55. časť. A že už našťastie už tam je za chvíľočku vonku, dúfam teda. A ja sa pôjdem, mám tu ešte čistú vodu. Tej sa napijem, no voľakým zázrakom musím ísť tam zobrať do piči, ani nemá chuť tam ísť. Voľakým zázrakom si tam musím zobrať vodu na čaj, na poumývanie sa potom a čím skôr preč odtiaľto, lebo a košelu som zavesil tam vedľa solárky, košelu už asi zahodím, tá ani nepreschla do rána vôbec, to ako to bolo furt mokré, už asi pôjdem v tomto. A pred chvíľou, ak som sedel v hamake, tak ten pes, čo som ho večer vydušil, tak tuto niekde dobehol, zbadal ma, zaštekal a utiekol preč. Takže je tu sám a je to túlavý psík. Taký, aspoň čo som tak stihol postrehnúť, mi pripadal ako čierny labrador. Pekný Hauko, pekný. Fakt oni, keď sú takto tí túlaví, keď sú sami, dobre, keď je jeden, vyzerá, že nič neurobí. Oni sa v podstate len boja. Možno keby boli tam vtedy ma, čo to zase, keď sa takto otočím, zase to bolo také presvietené, začína byť, Samsung tiež stojí za hovno. Vtedy, keď som spal pri tej rieke špinavej, tam tiež, tak tam ma dvaja našli v noci, tí len štekali, utekli takisto. Neviem, ako by reagovali 3, 4 a 5 túlaví, neviem. To tiež sa v podstate som na nejakom území, kde sa oni pohybujú. Henty pastiersky si pravdepodobne chránili stádo, mali pocit, že som nejaký botrel, čo tam nemá čo robiť. Ja, toto je zase deň. Tu som si pozeral spoje, aby som išiel až do... Ono to pokračuje ďalej a sa to volá, že Prahova, tam je taká obec. Je to kúsok od rieky, chvála Bohu. Akorát, že potom by som mal troška problém sa napojiť niekde, ísť stopovať smerom Bukurešť. Ale furt lepšie, ak šlapať voľakých 8 km z toho mesta Ploešti, tam je zastávka West, to je zase niekde úplne inde, celkom na okraji mesta. Prahova je pár kilometrov odtiaľ. Hádam to nebude nutné, hádam by som konečne mohol mať šťastie už aj, že ma niekto zoberie pekný kus cesty niekam. No ale tento trip je zatiaľ pekne na hovno. No viete čo? Počkaj, že kone. Alebo ja som sa pozeral na starom telefóne, tam ukazovalo hodinu menej, no už je 7:30, no. Už teraz je to slnku teplo. Čo to bude oné okolo 12:00. Kurva. Voľakým zázrakom sa mi podarilo vodu nabrať. Pozrite sa, aká mulina. Frasa. Není plná fľaša, lebo som ich umýval obidve, lebo som tam musel ísť do blata a no, to viete čo, nemám ani slov. Koľko skošela totálne ešte. Serem na ňu už zahodím, to už nemá význam. Či má to ešte význam, keby si usušila? No uvidíme. Konečne idem raňajkovať tícer. Možno 200 g chleba, približne. Potom sa ešte dorazím troška kapustou a... Daniel, prečo si nevyťahol tú veľkú lyžicu? Páne Bože, viete čo to je? Od rána, čo od rána? Od včerajšku už. Mám rád tícer. Ale musím ho zjesť tú veľkou lyžicou. To, čo počujete, tak na druhej strane sú kravy. Na druhej strane rieky. Páne Bože.
Veľkou lyžicou. No a ten chleba ozaj, no. Vlastne ja som vám ukazoval. Ale ukazoval. Je to tak obyčajný biely chleba, ale mám pocit, že až tento je ten najlepší, čo som v Rumunsku jedol. Dobre chuť, Daniel, ďakujem. Už som po raňajkách, zožral som aj kapustu. Už je zabalená. A nie celú kapustu, to bude mať tak na 3 na 4 razy. Ona mala 1,20 kg alebo tak. Idem najprv koštovať toto. Potom toto. Lebo teda viem, že tá rom, tá biela, tá je výborná. A tieto som ešte nemal. Je pravda, že tyčinku koko som už dávno nejedol, ale že by to bol nejaký zásadný rozdiel. Chutí to podobne ako tyčinka koko. Karamelové. No uvidíme. Iba 40 gramov to má, páni Bože. Zavoňalo pekne. Je dobrá. Je dobrá. Mňam. Naozaj je dobrá. Môžem doporučiť. Fagaráš karamelová, mňam. Nahrávaj. Skoro som sa posral. Kurník šopa, skoro som sa posral. Ja sa dokrmím. A takýto veľký pestúne sa zrazu objavil. Už ho neuvidíte. Taký riadny hunáč. Usmiatý bol. A netuším, kam zaliezol, ty vole. Ani som nestihol, ako ten pes mi pripadal maximálne v pohode. Ani nič nebol agresívny, pozeral na mňa, prišiel akože nič sa nedeje. Ako len ja som dostal vystresovaný. Do čerta. Ani taký som bol vystresovaný, že som ani nestihol natáčať. No. A sa mi to zdalo, že sú to nejaké moc vychodené cestičky. A už sa hrnú ovce. Tu je somárik, to znamená, že tu budú aj pastierské psy spolu s pastierom. Kôrník, ešte nie som pobalený. Zas, vedel som ja, do puče, to je taká robota, toto preč sa ďal, to preč, čím skôr. Toto musím skovať samozrejme hneď. Ach. No pozrite sa, jak som zase dopadol do piče tam. Celé stádo sa mi sem valí. Frasa. Do frasa. Ach, jaj. Bună ziua! Bună, bună! Oh. No, dobre. No nič, voľako tu musia prejsť. Takto si hamako podržím. Pastier telefonuje. Koľko stále, aké má biele oko, asi on je chudetko slepá. Na to jedno.
Ešte, že som väčšinu vecí upratal kurník šopa, lebo to by mi tu zvalcovalo. Fuj. Či kamaráde. No dobre, to sú ovečky, kde je psík ešte? Bună ziua! No. Angleze! Dacă e cald, da. Ono vždy je lepšie takéto veci natáčať z toho dôvodu, že keby sa niečo stalo, tak nech je o tom záznam. Nielen pohyb tých zvierat, ale psi, keby tu chodili, ja neviem, pastierov, keby to začalo náhodou prepínať, alebo Daniel, bonus k raňajkám. Takéto veci treba variť, lebo hýbaj sa tucha. Lebo oni môžu mať kadejaký parazitov. Inak som tu videl, jak som dal zovrieť vodu. Jak som dal zovrieť vodu z rieky. Ma to nenapadlo vám to natočiť, ale v tej zovretej vode také volačo biele, tenké jak cverna, asi takto dlhé sa tam kadejako vrtelo, ale však už to bolo mŕtve, to len tým, že tá voda ako bublinkovala. Našťastie malo by to byť termoské, tak ja neviem, no možno je to parazít, ktorý človeka zabije, možno nie, ale nie, že zabije, ktorý žije v človeku, ja neviem, ale ja z tej vody ani nemienim piť, ja som si poumýval zadok, ruky a ako ja z tejto vody jednoducho nemám, som smedný, ale niečo vo vnútri mi jednoducho bráni, aby som sa tej vody napil. Ani sa s nej napiť nemienim, aj vidíme problém v tom, že som si aj ruky, aj zadok aj ruky poumýval s tou vodou. A ešte, že mám tie fľaši, tak dúfam, že sa mi podarí získať na tej Rompetrovke čistú vodu a myslím, že o 2:00 to ide, alebo niečo po 2:00 hodine, tak si to zariadím tak, že vyskúšam stopovať, keď ma nikto nezabere smer vlaková stanica, čo je vysoko pravdepodobné, že ma nikto nezabere, preto som si spravil čaj do termosky, aby som, keď vystúpim za 10 sa setím z vlaku, či tak volako, aby som nemusel nič riešiť, aby som sa jednoducho mohol nájsť, zapiť čajom a ísť hľadať si nocľah. Rasa. Vodník. Dobre, Daniel, zbal sa, lebo čas ráždi proti nám. Ja to naozaj nehrám, pretože ja keď sa balím, tak Daniel, kľud, lebo už chcem prepnúť na širokouhlý objektív, prst mi lieta po obrazovke krížom krážom a stále je to ultra širokouhle. Znova. Ja keď sa balím, tak takmer vždy, keď som takto zbalený, tak musím ten batoh rozopnúť a ešte niečo tam dať. Väčšinou to býva ten nôž, čo nosím na krku. Tentokrát je to čaj. Takže ja to nehrám a okrem toho ešte tá retardovanosť sa dneska už prejavila aj tak, že spravil som si čaj. Ráno nechal som ho vyluhovať, teda v hrnčeku. A vôbec už som mal zaliatú aj vodu v termoske. Až asi po pol hodine ma napadlo, reku, ja debil proste, veď ja som mal po 9 minútach vybrať to čajítko, respektíve 9 minút 15 sekúnd, vybrať to čajítko z hrnčeka, dať ho do termosky. Reku, to som ozaj taký sprostý. Aj teraz, jak som zbadal ten čaj v tej flaške, reku, Pane Bože, to som ozaj taký sprostý. Odpovedal som si, áno Daniel, si taký, ako si povieš, alebo nejak tak som si odpovedal. Takže ja to nehrám a jednoducho ja to mám stále. To takmer vždy 90 alebo 80 razy jednoducho vždy musím ten batoh odopnúť a vždy tam niečo doložiť, čo zabudnem. Ja to nehrám, ja to ozaj nehrám. To ako škoda reči. Dve veci. No, moja cestovateľská košela pokračuje v cestovaní ďalej. A čo som vám chcel ukázať,
takéto imelo, alebo čo to je. No to bude imelo. Tam na druhej strane. Tak Daniel vylezol z húštiny a ide týrať svoj obľúbený telefón tým teplom. Teraz sa pozrite tá kupola, ako sa leskne. Možno keby bolo včera takto, možno by to bolo bývalo lepšie na fotky a na videá. Keby, no. Keby som mal milión, tak som milionár. Ja stále nemám zarobený ten milión do prdele. Už mu to začína liesť na nervy. No čo, Daniel? Ty vole, bocian. Loví hady, že? Takže ich to nebude málo však. Čakám, kedy volá, keď ho vyťahne. A že sa ten bocian nebojí, že ten had ho pokúše do nohy, alebo ja neviem. A on loví aj jedovaté hady, alebo jak to je? Alebo zbada vretenicu, fuj, tu nechcem, berem iba užovku, alebo... No dobre, toto môže byť na dlho, takže to nič. Ja to asi zoberiem tou najmenšou trávou, nejako takto rovno, ten rom petrol by mal byť tam. Áno, som pripravený. Po prípade to vyskúšam nejako, kokos, to je rakosie? Alebo už bambus. Napríklad už aj Taliansko rastie bambus. A to ja som prechádzal iba cez sever Talianska, nie cez juh. No a táďal toto je schodnejšie, nemusím ísť križom cez tú trávu. Ach bože, to zase bola noc. Ešte keby som na toho veľkého psa natočil, neviem, možno to bol ten, čo bol tam. Ale tento bol taký sivý, huňatý, ja som sa ho preto tak vystrašil, zlakol, pretože sa dosť výrazne podobal na toho čierneho, agresívneho, čo tam vo Fagaraši na mňa útočil. Ja som ho preto taký rozklepaný, keď som ho zbadal teraz. No, niektoré druhy psov sú mimoriadne inteligentné a cieľavedomé a jednoducho vedia tú hlavu používať a vedia okamžite zhodnotiť bezpečnostnú situáciu. Tento patril k ním podľa správania, aj tam ten hore, ten čierny agresívny pes. Koľko sa to má stále pred očami. Jak samotný útok, tak potom aj to, že čo sa odohrávalo potom, že ten pes po mne išiel stále. Aj na ten druhý deň úplne sa zakradal, tedy kokos za mnou. Zobral som veci, utekám odtiaľ. On pridal do krku, ja som pridal, on pridal. Hej, reku jebem ti, tak toto ti spočítam, ty smrad. Potom som zobral že kus železného trámu a začal utekať on predo mnou. No. Oho, že tu není voda. Chvála Bohu. Ach, no tie 4 časti sa mi podarilo vyuploadovať. A boli to nervy teda. Viete čo, ale musím sa pozrieť na seba, lebo volať, čo sa mi nezdá. Mám pocit... Nemám to pripuchnuté, alebo ja neviem, lebo mám pocit, že mi tu niečo zavadza. Keď to, čo tam nebolo. Keď nevidím ani hovno, takto. No, sorry, ja som musel vypnúť nahrávanie, aby som sa pozrel do displeja. Keď sa natočíte vhodným uhlom k slnku. Nechceš ísť, Daniel, cez to kukuričné pole. Frasa. Kurva, keby som aspoň tú stanicu Rom Petrol videl, tú čerpaciu stanicu. Nechcel si náhodou bambusy obdivovať? Či čo to je? Torky. No a to na tom oku, to som si tam asi nejak konárom trafil, alebo mi to troška pripuchlo. Ja sa nechcem vrácať tadiaľ, do puče. A tam sa koň pase. Zase voláte behnúť pastierským som dodaný, na to nemá chuť. Do frasa. Ja už to vidím, že sa musím vrátiť tadiaľ, kadiaľ som prišiel. Zas to obísť takto ja chuj dokola celé, do puče. Do frasa. Bolcian, ty čo tam robíš, však tam nemáš vysokú trávu. Či hady sú aj tam? No dobre. Tak nech sú.
Daniel, dobre sa tam pozri, nedá sa to obísť nejako. Tam pozadí zase voľaká kukurica. Ale do puče, to je taká robota toto. No tak čerpačka Dom Petrov je niekde zrovna tam, kde ju není vidno cez tie stromy. Je to vzdušnou čiarou 1,5 km k nej. Trasa. A keď to chcem ísť dokola, tak to bude mať skoro 3. Tak môžem spraviť to, že zoberiem to dokola, prídem tam na príjazdovú cestu a tam ostanem. Aspoň to budem potom bližšie k vlakovej stanici, kurva. Korník šopa. S takou robotou. Možno bude ešte rozumnejšie zísť dole, aby ma hen tam, až tu tam bola, keď psi, aby ma nezbadali. Čerta. Daniel, to nechceš voľako vyšpekulovať. Nedá sa to obísť nejako. Tadiaľ. Ale... Koľko aký východne rodovci. Možno nakoniec dopadne tak, že to tak zamotám, že budem rád, že stihne vôbec vlak a nebudem dneska ani stopovať. Lebo ja už tu neviem spať dneska. Keď si myslím, do 14-13 to ide a príjazd to má za 4,5 hodiny. Kurva, 150 km. Typujem, že ani nabíjať sa tam nebude dať vo vlaku. Väčšinou sa nedá v týchto rumunských. Trasa. To som dopadol tento trip. To som teda dopadol. Nejde to. Korník šopa. Trasa. No, z toho najhoršieho asi budem vonku, lebo vidím, že to pole sa končí a bude sa dať prejsť na druhú stranu tým balíkom. Potom uvidíme, čo ďalej. Či nebude sa dať prejsť? Do puče. No, nebude, Daniel. Treba sa dostať popri tých poliach. V podstate niekde tam stále rovno. Asi som si zase zmyslel hlúposť. Ale bože. No, vyzerá to, že ja sa dostávam do čím ďalej, tým väčšej riti. Korník šopa. Horšie to je schodné. Toto človeka spomaluje, keď to nemáte rovnú pôdu pod nohami. Korník šopa. No, jebem ťa, som sa lakul. Som nastúpil na volačo ostré. Daniel, keď to zvieratka môžu tadiaľ to prejsť. Aj tadiaľ. Aby si to mohol aj ty. Teoreticky ešte to skúsim tam ďalej, možno tam bude voľaký prechod. No. Nakoniec zistím, alebo je celkom možné, že vďaka tomuto terénu moja výsledná rýchlosť bude taká istá, ako keby som išiel dokola po rovnej ceste. Nie rýchlosť, čas. Jebem ti, aha. No celé zle toto. Trasa. Fuj, no nič. Som zvedavý, ako hlboko sa zaborím teraz. No to je blato. Aj Ježiši Kriste. No, je jedna noha vo vode, druhá, a počuť to môže byť jedno. A šťastie to nebolo ani počlenky. Akorát, čo som si nohy omočil. Jaj. A to som zvedavý ešte, ak prekonám hento zas. A viete, čo to je toto? Už Daniel, čo ti v hlave zrodilo? Bohužiaľ, čo chorá hlava rozkáže, telo musí urobiť.
Neviem, či sa mi to podarí vám ukázať, tam je zase ďalšie kukuričné pole tam v pozadí. No, tak ja neviem, ja to skúsim. Ach, hlava chorá. Skúsim to nejako predladiť tuto. Je to len preto, že sú tu nejaké stopy, čo Boh vie, čo teď o to chodí, že? No toto bude asi ešte väčšia močarina. Som pozrieť, nebeň ti piču! Do piči. Kurva. Do piče! Sa môžem vrátiť, kurva. Tráva vyjeb... Do piči! No, už som sa sandolu asi odtrhol, alebo ja neviem, keď do piču. Do piče aj s takou robotou. A keď do piču som sa tam jebal, kurva! Odtrhnutá. Jasné, predajca mi tvrdil. Ono to je zalepené po celú podrážku. Kokot je zalepené. Do piče. Do piče. Toto je zalepené po celú podrážku dokola. Kurva. Dobre, netvrdili mi to vo firme Bufo. Tvrdil mi to predajca v obchode. Do piči. Do piči. Hlava chorá, do piče. To som dostopoval, už to môžem teraz volať. Umyť, vysušiť, zalepiť, do Krista tam, do piče. Jebanej, skurvenej. Už sa asi vrácať nebudem, už sa vyserem na to. Do piči, raz bosou nohou tam prejsť, volať. Kurva. Podľa satelitných snímkov by som mali v podstate stále rovno po tej druhej strane potoka. Keby som sa nebol trepal do piče. No. Takže sandále Bufo nie sú nezničiteľné. Do piče, kurva. Tam je aj rieka do piči zadrbané, to je zasvinené. Frasa. Čo to vlákanie nestihnem. To vôbec ani pomyslieť. A zas deň piči, zas. Kurva. No to som zvedavý, koľko sa tu zaborím. Do reči tam. Hýbaj. Vy to nevidíte, to je tam tieň. Do prdele. Už je to hlbšie. Aj tak to nevidíte, nevadí. Aspoň tá druhá, nech sa mi neroztrane. Frasa. Do frasa. Kokot strmina hneď tu. Čo ti jebe, kurva. Do puče. Do puče. Do piče. Kde do frasa tuto. Keď to niekde v polovici pola, už nemá význam sa vracať. Do prdele. Do prdele. Môžem ísť takto a ešte voľaký pesnek tu na mňa vybehne a budem one. No, keby jeden, že? Prasa. Kokos, do piči tam. No, kto sa nevedel dočkať, Krista, tam džungla vyjebaná. Kto sa nevedel dočkať záchvatu hnevu, sa dočkal. Nie, toto vymazávať nebudem. Frasa. Do frasa. Jebo. Kurva, teraz kam? Čo zás na druhú stranu, hen tam, alebo tam je kukurica a Dom Petrol je tam piči vzadu. Zás na druhú stranu. Ja dúfam, že na tej benzínke Dom Petrol bude tiecť voda. Aby som si umyl nohu, umyl sandále a... Sorry. Sa tam možno niekto na dom... No toto je ešte horšie. Toto je ešte horšie. Do frasa. Keby som ja bol býval, vedel. No Daniel. Do piče. Do piče. Do piče. Však kurva.
Prepni sa, ty skurvená haraburda! Ten telefón už nereaguje, a chcem sa prepnúť na prednú kameru, nejde to. Nič, nereaguje. To piči. Kurva! Ani bielu nevyvažuje. Musí vypnúť záznam, až teraz sa dokázal prepnúť. Kurva. Vyskúšam sa prepnúť na zadnú kameru. No dobre, ide to. Do puče! Do puče! Do puče! Do puče! No čo Daniel, volá ako to obuj. Do puče! Ešte nakoniec mi musí kupovať aj nové sandále. Kurva, že stáli 45 eur, či koľko tieto. Ach. No, totálne na hovno sa mi nechodí, sa to ešte šmíka s tým blatom na tej nohe. Alebo počkaj. Jebem ti. Bola, čo tam utekalo. No keď tu uteka rýchlo, je to jašterica. Keď tu uteka pomaly, pravdepodobne to je had. Do piči! Už vidím, jak to dopadne. Dotrepnem sa na Dom Petrol, až hen tam niekde. Hádam, tam bude voda, keď nie, tak budem šlapať ďalej, k tej čistej vode, k tomu potoku, a tam už môže rovno ostať dneska. Než tam prídem, než sandálu opravím, to budú 3 hodiny. Sice to by sa ešte dalo stopovať. Nažerem sa, môžem sa postaviť do večera potom. Frasa. Do prasa. Do puče. Sekundové lepidlo ma zatiaľ nesklamalo. Pri všetkých možných opravách. Keď som bol pri polárnom kruhu v sandáloch v lete 2022, tak som ich dobrých 10 razy lepil sekundovým lepidlom. Daniel, ja viem, že si v strese, ale ukážem troška okolie. Pozrite sa. Či sú to vodojemy, alebo čo to je, tieto vysoké... Neviem, netuším. Sú asi družstvo, alebo maštale. Dobre. Už je zbytočne sa ponáhľať, lebo viem, že to nestíham. Kurva. No čo, Daniel, Dom Petrol je tá? Čo ti jebe to ozaj? Som mohol ísť ako človek, tadiaľ to? Aspoň tento? No. Ja to vyskúšam zobrať takto rovno, hádam sa bude dať si správu. Keď nie, už mi je to jedno, tak sa vrátim naspäť. Auto zoberiem okolo toho kukuričného pola, potom tam. Zasa. No, až teraz vidím, že už mám na displeji zaschnutý stečený pot, takže pravdepodobne to, že telefón nereagoval, bolo spôsobené tým, že tam bola kvapka potu, ktorá mi to zafixovala nejako a ja som si ju nevšimol. A dokonca na 2 razy tu mám 2 kvapky na displeji. Stečené, uschnuté, trasa. Fuj. Smedný som, nahnevaný som. Paroma. Kto vám to tu ukáže do videí? Nikto. Iba oficiálny blázon na dobrodruh Daniel Plašťák. Ale blázon, akože myslím si, že to je evidentné. Lebo to, čo ja dokážem, to je ako...